Srdečne ťa vítame pri ďalšej časti nášho parádneho podcastu Automobilová cirkev. Na dnešnej omši budem slúžiť ja a môj kolega Fajlo, ako vždy. Dnes sme ho tu už nechceli, ale je tu aj tak. Takže. Dorazil som. Tak. Povedz nám, ako parádnu tému sme si na dnešok pripravili. Dneska budeme urážať strašne veľa mestských ľudí. Znova. Áno. A prečo? Lebo dnes sme si zobrali ako hlavnú tému SUVčka a štvorkolky. Úplne nepotrebné auta, inými slovami. Áno, lebo vieme, že ísť do Eurovej na hocičom inom, čo má pod 600 koní, nie je to štvorkolka, proste nemôžeš. To proste nie je to dobré. Kedy si sa to dalo, no. Áno, potom ľudia zistili, že vlastne existujú Gčka, inak je to halúz, ale keď ideš akože mimo Slovenska, tak to sa nedieje. To je len u nás v Čechách a na Slovensku. Vieš čo, ešte v Rumunsku som zažil, ale tam je, že taký extrém... Áno, to je jedna vec, že konské povozy, Dacie a potom, že Rolls-Royce Phantom. Že nič medzi tým proste, že Dacia Sandero, Dacia Logan a Rolls-Royce Phantom. Že tam si iné auta nestretal. Sociálna demokracia. Takže taká všeobecná dnešná otázka možno, že je potrebné a musíme mať takéto auta v meste, vieš, že 600-koňové GL Coupé, alebo to proste iba, že chceme, alebo z čoho to vzniklo, lebo akože áno, my chlapi bývame takí, že musí to fungovať a všetko, ale z čoho, kde sa stalo to, že vlastne, a teraz akože nechcem byť sexistický, ale primárne ženy jazdia na presne týchto autách. Ja keď vidím GL Coupé 63, tak proste viem, že v tom bude žena. Nie je to, že som bol debil, ale nejaké, akože som debil, ale nie je to, že by som mal nejaké predsudky, ale proste keď vidím v Eurovej 63 GL Coupé, tak viem, že to nebude chlap. A z čoho to pramení? Že kto za to môže? Kde sa to stalo? Lebo nebolo to pár rokov späť. Začalo to asi Cayenom prvým? X5 možno? To bol znovu bod? Kedy tie SUVčka začali vybuchovať? Môže byť, inak to je zaujímavá otázka celkom. No. Si sa dostal až sem. Kámo, čo do mňa očakávaš? Fakt zaujímavá otázka, ako možno ten prvý Cayenne bol taký, že Fest Dačo. O ňom si dáme separátnu časť, lebo asi áno. Ten rozvíril vody, lebo v tej dobe boli ostatné SUVčka, nebolo ich veľa, že môžeme brať Range Rover prvý, 322, poriadny nový Range Rover. No, že to boli také dosť neohrábané asi auta. Ten Range má takú separátnu svoju asi klientelu, buržoáznu, presne, že to sú ľudia, ktorí majú tak veľa peniazí, že si im to je jedno a nebolo to asi taká móda. Zase tie Range preto 322 boli také také polovnícke skôr. Do pola. No. Áno. Takže áno, prišiel teda Cayenne, si to nejako tak akože spropagovalo. Podľa mňa bolo možno dosť zlomový bod aj facelift Gčka, ten, ktorý, teda generácia Gčka, ktorá priniesla, že urobila z toho Army Wagonu takéto auto, že už to malo rádio, už to malo vyhrievané sedačky. Chvíľku mi trvalo priznať to, že čo tam bolo faceliftované, ale áno, akože rádio tam mohlo pribudnúť. Tak ono akože nie nič lepšie, keď si pozrieš nejakého krásneho Gčka, hej, ktoré vyzerá, že má 10 rokov a vnútri proste vidíš volant z mamutu. Hej. Áno, to sú Gčka. Čiže, OK, Cayenne, X5, prvá X5 je 53? Inak, to vôbec neviem. 53, no. 53. Úplne prvá predfaceliftová, ešte to je taká halózny highlight, že predfaceliftová verzia má stály pohon 4x4, čiže spotrebu 1 100 000. To prvý X-Drive, nie? Či to ešte nebol X-Drive? Až facelift má X-Drive prvý. Ten pripája predok. Hej. OK, to som nevidel. Zajímavé. Super. Takže vzniklo to tu a tak ten reálny rozmach, napríklad ja som mladý ročník, ale ja si pamätám ešte, keď akože to bolo také, že videl si SUVčko, tak fíha, že akože nezvyk, vieš, že my ešte, keď si kúpali rodičia auto spolu posadu, kúpili Cordobu, vieš, že nebol vôbec nejaký taký plán, že také tie veci ako CHR-ky a CRH-ky a XHCR-ky Toyoty a tieto rite, čo náhodne kombinujú písmená, to nebolo. To začalo vznikať kedy? 2012, 13 možno? Môže byť, no, že tak 2010 plus asi bol taký ozaj obrovský boom, že asi to bolo aj svojím spôsobom medializované nejako, lebo ja si spomínam na také veci, čo som niekde čítal, že aké je to extrémne bezpečné, aký máš rozhľad, ako je lepšie havarovať v ťažkom aute. Pokiaľ dáš čelovicu ešte, tak asi áno, pokiaľ trafíš strom, tak je to blbé. Práve v tom ľahkom aute asi.
No, takže to je možno taký doplnok a postupne akože z toho, že aj to bolo ešte také obdobie, jak hovoríš, že ešte to využívali rodiny s deťmi a teda. A postupne to prerastlo skôr do toho, že partnerky jazdia tieto auta, keď to nazveme takto. Až akože každý jazdí na čom chce, len ja si uvažujem, že kde potom prišla taká tá mánia, že však milujem športové auta, hej, záťahy, všetko je to super, ale akože ja som skúšal nejedno toto performance SUVčko a je to akože halus, že ty vlastne sedíš v 2,5 tonovej akože X6, ktorá akože sa správa, že dobre, fakt dobre. Sice ti tie PZR zabije za 15 minút jazdy, ale tie auta jazdia dobre, hej, RSK 8 jazdí brutálne podvozkovo, ale kde vzniklo toto, vieš, že ja napríklad nechápem, že prečo by som si kúpil, že RSK 8, ok, možno ešte RSK 8 super, chodíš po diaľniciach, chceš, nech to ťahá, v tej priamke nech to ide, ale RS auto, ktoré zároveň je že... Vieš čo, teraz som si spomenul na svojich rodičov, ktorých keď náhodou niekde veziem a majú nastúpiť do môjho auta, ktoré je spravidla, že sedan, alebo niečo na ten štýl, spravidla sedan asi, tak to máš aké korito, to ako sa do toho nastupuje, z toho sa nedá vystúpiť, to máš aké nízke. Za mladá jazdili na čom? 1000 SUV? Škoda X1000. 120, no, SUV. GLX, nie GLC. A kedy sa nám to nevadilo, takýmto prístupom my sme doteraz jazdili na koni. Takže áno, hej, to je dobrý argument, že otec si kúpil Corollu teraz, sedanovú, GR-kovú, ešte zníženú. Aj taký, že vieš, tak z toho lozí, hovorím, akože práve pre teba, keď máš 2 metra a 120 kg, by možno bola fajn. Čo to je, RAV4? Možno, že práve pre mňa by to bolo fajn, ale uznávame, keď ti umierajú kolena, tak akože je to asi OK, ale ja tak proste iba trocha nechápem, že kde vznikla tá mánia, že pchajme performance motory do SUVčiek, keď vieme, že to auto proste to využívať nebude. L322 mala supercharged verziu, tá mala cez 300 koní, neviem presne. Ono vieš čo, asi ten trh si to vypýtal proste, podľa mňa, lebo keď si teraz spomeniem aj na Tuarega, tak akože keď si pozrieš recenziu Top Gearu, že chápeš, že čo to robí, že to nezatáča a teda, tak ja som to auto miloval. To bolo auto, v ktorom som cítil najväčšiu istotu a oporu a všetko, ako to nazveš. Hej, že bavíme sa o 5 litry TDIčku, ktoré malo cez 3 tony. Ale jazdilo to, presne tam, kam som to poslal, to jazdilo, keď som... Rovno. Keď som nechcel plávať po ceste, tak som si prepol podvozok do športu a... Mal si vzduch, hej? Bolo to aj bez vzduchu vôbec? Nebol to? 5 liter nebol bez vzduchu. To bol vzduch a elektronické tlmiče. Dalo sa to auto brať ako performance? Asi nie, to bol proste iba motor vtedy. Nie úplne ako performance, ale bola to taká tá high-end verzia. A ešte bola, myslím, že či to sa robilo v Q7, tá 2JVčko, 12, 6 litrová. Áno, to bolo v Q7. V prvej to malo keramické brzdy. Karbon keramické brzdy. Doteraz to je najsilnejší diesel, pokiaľ čo bol sériovo vyrábaná mal, čiže to mal 1000 kruťak, parádny ťažný stroj, ale tenkrát presne je SUVčko, ktoré chápem, lebo Q7 je dlhá, má priestor, vie sa niekam aj ísť. Kámo, mi sa páči facelift brutálne. Ten facelift, čo vyzerá rovnako ako pred facelift, len má ledkové svetlá, či? Je to také vajco na kolesách. No áno, v interiéri to vyzerá ako do roku 1341, to je pravda. Ale akože... Kristom. Áno, hej, Kelti robili ten displej, čo je zapadnutý v tej palubovke, že tam môžeš položiť proste 4 knihy na ten displej, aby si to zmestilo. Ale také auto chápem, lebo tak to máš ťažný stroj, v ktorom máš priestor a áno, keď chceš akože ťahať nejaké auto 150 na vozíku, tak si kúpiš 12-valcovú sedmičku, akože, keď na to máš peniaze. Ale kde vzniklo proste, že potrebujem bežať XM-ko. XM-ko je SUV, ktoré viem, že chodí bokom a jazdí dobre, ale vyzerá brutálne. Akože mne sa nestalo asi nikdy, že by som sadol do nového auta a bol by som taký, že akože, jak to vyzerá. Videl si tam niekedy? To auto je vypracované tak, ono má takúto stropnicu, vieš, tými takými... Videl si to na fotkách? Nevidel si to? Neviem vôbec, čo myslíš. XM-ko má namiesto panorámy, vieš mať normálne stropnicu, ktorá má ale také tvary šesťuholníkové rôzne, proste vyzerá to zaujímavé, na to svieti ambient a vytvára to parádnu takú
taký keby obraz. Plus máš všade Alcantaru veci, to auto vyzerá fakt dobre, ale jazdne je to proste tvrdé jak tragáč. To auto je nepohodlné. Uvažujem, že máš 23 kolesa, máš vlastne športové auto, ktoré je veľké, na ktorý kokotí to je. Vieš, akože to je úplná pičovina to auto. Ty ideš po diaľnici, hociaká prišla nerovnosť urobiť toto, v meste na tom trpíš jak riť, ojebeš si kolesa o prvý obrubník, ktorý ani nevidíš, len ideš okolo obrubníku, už ti zlieza farba z kolies. Áno, z 0 na 100 si hneď, ideš 250, neviem koľko, ale na čo to je? Také XM-ko napríklad. No, asi na to predsa len ten trh bude, ale toto je zaujímavý highlight toho celého, že ja som bol strašne sklamaný z SUV-čiek, keď som chcel sám pre seba SUV-čko, neviem prečo, proste som chcel skúsiť, tak Q7 tvrdá, Cayenne ešte tvrdší, Touareg bol, že v pohode, v komforte, ale keď ho dáš do športu, tiež je tvrdý. X5 aj 53 ti jebe, to je, keby nemalo tlmiče, to je, že normálne, že máš dvojtonové auto, prevodovku do športu a jazdíš s ním jak s formulou po zákrutách, že extrémne divné je to, ale je to tak, akože funguje to. Keď sa bavíme o tých akože komfortoch, presne Kodiaq, hej, ja som skúšal Kodiaqy asi všetky, až po RSO, hej, dieselové, benzínové som neskúšal, ale to auto proste na ňom cíti, že ono nezvláda svoje kolesa. Prešla nerovnosť v Kodiaqu RS-ovom je proste, keď ja neviem, keď skočíš zo schodov po hlave dole a dopadneš, že stlmíš pád zubami, tak sa v tom cíti, že... Čelný náraz zo Spaceship Enterprise. Áno, keď Cybertruck zoberieš na prechode, hej. Takže akože nie je to komfortné a ja napríklad od jedného auta očakávam ten komfort a ja si myslím, že aj obyčajný, dajme tomu, že benzínový, hej, 3 litrik, čo v tých autách býva, tie 300 koňové kombinácie väčšinou ti dajú akože dynamiku solidnú. Áno, samozrejme, keď akože potrebuješ topiť na DPHčky na firme, tak si to asi kúpiš, tú 63, že akože v tomto zmysel má, ale ja len proste neviem stále pochopiť, že kto si kúpi to XM-ku a prečo? Vyzerá to brutálne, je to super. No, ale nedáva ti to komfort, na okruh to nevezmeš, proste lebo máš asi niečo už iné a za tie peniaze si vieš kúpiť aj reprezentatívne solidné daily auto, kľudne aj SUVčko a aj nejaký Cayman, ktorý budeš hrotiť na okruh a na Pesinskej, vieš, niekde. Je to taká asi imidžová záležitosť, vieš, status, alebo ako to konečne to slovo padlo, že je to imidžová záležitosť, toto celé. Bo tiež Gčka, akože ja Gčko obdivujem. Ja som presne ten blbec, čo by na to dal 4 ppfk a chodil s tým akože po všetkých bučorinách, pozil by s tým po lesoch, ale videl si niekedy akože zablatené, poškrabané Gčko v Bratislave? No v Bratislave asi nie, ale... Mimo Bratislavy nevidíš Gčka, zase to je dobrá vec. To je pravda. Tam není. To je pravda. Bo ja nie. Takže nikdy som to nevidel. Hej, akože to Gčko je, ale to Gčko to je, že etalón toho presne, čo sme sa bavili, že je vysoké, je zvonku zaujímavé, alebo pekné, štýlové a inak je úplne na piču. V rámci všetkého je extrémne drahé, je hlučné, je proste aerodynamika, že minus 200. Automat na kolu, ktorý pustíš za schodov, hej. No, že to je... Ale akože presne je to auto, že za ktorým sa otočíš. Ja ani nie. Ale prosím. Aj keď musím uznať, že minule som pri ňom že dlho stál, akože na blízko. Boli sme v Nemecku kúpať auto a proste stál som pri Gčku a akože páčilo sa mi to. Páči sa mi to, že viem si to predstaviť, kúpiť si to akože že fakt, že 500, ale ja by som bol taký, že dajte mi na to strašne veľa fólie a pomestím do lesa. Mňa to bolí. Oni, že boli, to je také debilné, že ma boli, keď sa tie auta nevyužívajú, však každý nech využíva auto, jak chce. A nikoho neodsudujeme, že nech si kúpi každý, keď akože niekto má na líz 6 000 mesačne, tak nech si kúpi 63, že why not? To neriešime, nikoho neodsudujeme, je to úplne v pohode. Len ma zaujíma, že vlastne kde sa ten trh tak akože zopičil, že keď si chceš dneska kúpiť lacný malý sedan, napríklad bola tá Cordoba, alebo aj hatchback, však Megane už neexistuje, Megane elektrický. Golf, asi tiež posledná generácia a Passat už nebude sedan, tiež A4 sedanová prežila, teda liftbacková, ale už je tiež elektrika a teraz vlastne A5 bude tiež liftbacková a sme vlastne v kategórii, že z tej najobľúbenejšej kategórie aut, ako je Superb, už vlastne Superb je posledný. Ako má Superb konkurenciu dneska? V svojej kategórii. Passat je len kombi, A6 nepovažujeme za konkurenciu Superbu, A4 asi tiež nie, lebo vzadu není miesto proti Superbu.
Čiže čo je konkurencia? Všetko zomrelo. Avencisky existujú ešte? Čo je za Avenciskou? Fú, tak to vôbec neviem. Avencista, to je tá husná, ktorá vyhráva ocenenie za najnudnejšie auto na svete, no? No. Čo tam je ako konkurencia? Nič podľa mňa už. Lebo presne človek, ten stredný manažer si už nekúpi Superb, Passat, on si radšej kúpi stočenú X5. Alebo si kúpi, a už tvorku asi nie priamo, ale ten výklad tej Cordoby. Že nenapadne ťa, že kúpim si, nechcem Ibizu, už chcem Aronu. Nechcem Polo, chcem T-Roc. A fiktívne autá, že máš SUVčko, sedíš o 4 cm vyššie ako niekto iný. Bože, a jak sa volá ten Renault, čo je úplne jak cez kopírak X6? Budget X6, viem čo myslíš, to je Arkana. No. To je presne také auto. To je úplne, že keď si objednáš X6 z Vyšu, že to je presne to, čo ti príde, že normálne vidíš na tom, že kokot X6, trochu iný znak, trochu kolesa o polovicu užšie. Keď si žena chceš Urus, ale nie si pekná, tak máš Sangyong, proste ten nový, ten čo ty Korandoček sa to volá, či Rumundoček, čo to je za hovno. Tie auta nás asi inak zjedia. Ale hej, to do 4 rokov to tu bude, že preľudnené tými autami. Podľa mňa to už je teraz preľudnené tými autami. A je to halus, lebo všetci, bežne keď sa bavím s klientom, že prečo chce SUVčko, včera som takto fotil auto a špecifikujem, ale prechádzame na SUVčko ako rodina. Chceme X3. Hovorím, pane, X3 do kufra nedá nič. Úplne, že useless. Že X3, keby neexistuje, tak to si nikto nevšimne, podľa mňa. Že chceme priestranné auto, kúpme si X3. Kokot, jebe ti? Akože, čo dáš do X3, dáš čo? Dozadu dáš decko, vykopne ti chrbát, lebo máš proste na nohy miesto jak v Smarte. Kufor je jak v Smarte, že keď ho zavrieš, tak sa proste tá výplň tých dverí ti zabere polku toho kufru, vieš? A nič. A áno, sedíme všetci teraz vyššie, máme SUVčka, máme ich všetci. Sedíme vlastne všetci vyššie. Takže kde je pointa? Toto nechápeme jediné. Že... Ešte by mohol ten papamobil fungovať, vieš, tam si ešte vyššie. Ten one, v tom presklenom... Pre papeža. Ja som to gečko videl teraz v Stuttgarte v Mercedes múzeu a to je akože halus. Panoramatická strecha, okna takéto, je to vidno, že ty máš to isté, že vieš na kostoloch, prečo sú blesko z vody. Pán Božky mal byť taký, že kámo, tam to nevidím. Ale asi to pán Božka neovláda, alebo není. Možno. To má na starosti Thor vlastne. Teraz si pomiešal strašne veľa kultúru, podľa mňa. Predstav si, ako pán Božko, není pán Božko, že only one? V našej cirkevnej... Však hádam, má nejakých kamošov, ale toto nemusíme úplne rozmazávať. Dobre, takže asi vieš, kam môže Thor do počutia. Dobre, však to je asi téma SUVčiek celá tá pointa k tomu. Ale na tom, vieš, ono je to také, že akože zapeklité, lebo na SUVčka nám umierajú aj sedany. Presne to som už spomínal, ale sedány teraz nie sú. A keď povieš akože jednému zo svojich 36 detí, aby nakreslil autičko, tak asi ho nakreslí, že takto. Nenakreslí proste akože budú. MPVčka. Kde sú MPVčka rodinné auta? SPC, blbosti. MPVčka zabíjajú životy. Toto, ako by som mal nejaké MPVčko, tak na to zomriem. Jednoznačne. To je najhoršia choroba. Je to hnusné, ale... Predstav si, že máš manželku, 2 deti a S-Max. Vidíš. Každý môže dopadnúť v živote zle, tak ale vieš, že nemôžeš poučovať o živote ľudí ty, keď máš 65 bez EDCčka. No, áno. To je proste veľmi zlé. No áno, ale akože presne človek, ktorý má 2 deti a kúpi si X5 a potom pičuje, že na to, lebo mi sa napríklad stalo vyslovene, že mal som klienta, ktorému som predával 3-kové GTčko, Bavoráka, čo je parádne auto, lebo si kúpili X6, že budú voziť deti tam. A on mi o 2 týždne volal, že kámo, že poďme predávať aj tú X6. Podľa mňa to GTčko je možno väčšie, aj keď je to 3. Do tej X6 žena nevedela, keď čakala druhé dieťa, naložiť to prvé. 5 je určite väčšia, ale aj tá 3, akože tie GTčka sú... To sú parádne auta. Mne sa osobne 5-kové GTčko facelift, to je veľmi páči. Vyzerá to fakt dobre. Ale ideál v tomto je... Však ty si mi ho predával. Pamätáš sa? Jaj, no. To bol úplne random predaj. To bolo dobré auto, nie? Hej, výborné, no. Bol som rád, že už odišlo. Ale to je presne, no, že F-ková rada. Áno, to je bláto vozidlo, ale späť tým MPVčkám, vieš, že keď máš 2 deti,
kočíky, veci chceš na dovolenku, tak proste, ja neviem, podľa mňa chceš, ale nepotrebuješ SUVčko, bo ty chceš priestor. Ty sa nejdeš naháňať do toho Chorvátska, takže ty potrebuješ presne ten hnusný S-Max, alebo tú škaredú Alhambru, alebo ten vydojený Turan, vieš, ktorý pre teba mal ďalších 15 ľudí. Karavely zdochynajú, kokos, nová, vieš, že... Ale karavely zdochynajú nie preto, že by ich ľudia nechceli, ľudia ich chcú, ale zdochynajú od výroby v podstate. Áno, hej, tak 1,76 kW BTDI, Almighty. Predával som inak 2 a všetky boli v pohode. Braj. Dokedy? Neviem, dali sme na to záruku a teraz to vraj jazdí. Teda nikto mi nevolal, keď sa to auto predalo, takže asi je to v pohode. Možno tej týždeň som si zablokoval tých ľudí. Neviem. Také veci nerobíme. takže na SUVčka nám zdochli sedany, dochnú nám hatchbacky, prípad Megane už iba elektrika, aj keď Renault teraz sám asi chcel na elektrické auta prejsť, ale umiera nám Golf, Fabia asi Detto bude končiť. Fabia je extrémne malá inak. Áno, ale je to presne auto, že človek si radšej kúpi tú Aronu. Čo má Škodovka? Má Kamik? Tak to je tiež halus, že... Kamik, Karok. Keď prišiel Kodiaq, všetci boli, že wow, Škodovka má SUVčko. Teraz máš Kamik, Karok, Enyaq. Ak sa dá elektrika. brať. No však, ale je to akoby karosériou. To je tiež taký paradox, že elektrická auta sme chceli preto, nech sme ekologicky, nech šetríme spotrebu, všetko a my teraz vyrábame, koľko to elektrické eskalíc si videl? To auto má 4 tóny, bez piče, to auto má cez 3,5 tóny, má, tuším, 120 40 baterku, neviem, tá baterka je ťažšia než toto celé štúdio dokopy a má to dojazd, že 6 kilometrov. Nie. Akože, minulý rok som o tom, keď to vyšlo, som to tom čítal, akože extrémna baterka, extrémna spotreba, ale to taký skôr ten paradox na pozadí, že presne elektrické auto, keď teda malo byť úsporné, tak presne zase tá Tesla vyjebaná, Model 3, na ktorú riť vyrobíme prvé elektrické auto, obrovské SUVčko, ktoré má aerodynamiku jak skriňa. Proste nie je to tak proti sebe, že akože tam sa mi úplne stará sa to pointa tých aut. Elektrické SUVčko, zadný náhon, nikam si nevylezieš. Je to presne to, čo si trh pýta asi. Áno. Trh si to pýta, ľudia to kupujú, tie nejaké sú také otázne, že to ľudia kupujú, ale je to paradox, že vlastne ľudia, mne sa to častokrát stáva, že ja predávam presne X6, GL kupečka, túto máňu tých GL kupečiek rozbehla presne X6, hej, že SUVčko, kupečko idné, že ten malý kufor ešte viac dáme do piče, aj to miesto na zadné hlavy. Áno, že Hawking v pohode. A vlastne trh si pýta, alebo trh berie veci, ktoré sú nariť. A tí ľudia to vedia. Áno, ako zahrnutie je dobré. No. Mne sa v živote nestalo, že by som predával klientovi X6 a bol taký, že popiči, auto nemá žiadnu chybu. Všetci to predávajú buď preto, že sú že dvaja, alebo sám a že vlastne mu to zbytočné, alebo sú takí, že kúpili si to ako rodinné auto a nemajú na to priestor. Nemá to priestor. Vieš čo, inak X6 sa priznám, že na tu som sa tak tešil, že sa na nej povozím, keď bola aktuálna, hej, v tých rokoch dozadu, že 12 rokov dozadu, povedzme. Ja teraz ty nové riešim kľudne, to je to isté. A keď som si do toho sadol a povozil som sa, tak to bolo pre mňa extrémne sklamanie, že to bolo, že extrémne nepohodlné, extrémne tvrdé, extrémne uvrzgané a brutálne to celé plávalo v kolajach akýchkoľvek. Aj keď žiadne možno neboli na ceste. Tak lebo žiješ v 5-metrovom aute, ktoré proste má obrovské gumy a to tak je, ale akože ja som jazdil aktuálnu generáciu X6 M-kovú a musím uznať, že to som spomínal, to auto akože jazdí fakt dobre. Že viem si predstaviť ho zoberať niekam, má nejakú cestu, akože áno, má to 600 koní, ale podvozkovo to funguje. Ten inžinýring na pozadí, akože klobúk dole. Len ja keby chcem sa auto na naháňanie, tak si nezoberiem SUVčko a druhá strana, tá X6 M-ková, to je tvrdé griť. Zase to je o tom, že keď chceš jedno auto na daily, ktorým sa pôjdeš cez víkend previesť, tak si to nekúpiš. Chápem to pri 30N, hej, že nemáš veľký budget, alebo teda nemáš budget na 4 auta, tak si kúpiš 30N, cez týždeň trpíš, že sa traseš, cez víkend sa ideš povoziť, ale keď do piči máš na leasing na auto za 150 000 plus, tak si kúp, že A6, alebo kúp si, ja neviem, X6, X5 normálnu a k tomu si kúp nejakú akože halus, vieš, na vozenie. A utopíš do DPHčky. Není to taký status, vieš, že je iné, keď odstavíš, keď chodíš do práce na trojkovom Bavoráku a potom cez víkendy sadneš do Fiata Abartového. Hej? A je to inak status, lebo napríklad, zase je to iné hlavné mesto a vedľajšie mesta, ale v Bratislave, a nie v Bratislave, celkovo hoci kde po Európe, kde som bol,
okolo teba, keď prejde S-ko, keď to nie je nejaký Maybach, alebo Maybach Music, alebo niečo, tak toho je tak strašne veľa, že to akože neriešiš to vôbec. Ani ty ako autičkár. Mňa absolútne nejako nevzrušuje, že okolo mňa prejde 63-kové GLčko. No veď neriešiš to, ale keď bývaš niekde na ulici s niekým, kto vedľa teba parkuje také auto denne, tak máš o ňom nejakú mienku, hej, že kámo, tak ten je závodov, že tam by som sa chcel pri tom, že vlastne tie auta nechceme, chceme ten status, ktorý to prináša. Ale zaujímalo by ma, že keby si máš ty vybrať, určite to nebude jedno auto, ktoré by si chcel mať v garáži, keby si máš vybrať dve auta. 911. Akože aj daily, aj na víkend, hej? A musel by som, akože bavíme sa, že poloracionálne, že auto mám zdarma, ale platím si poistky a platím si na spotrebu? Proste bavme sa o tom, že máš sa ako ten sused, čo má toho Maybacha, ale ty nechceš Maybacha, chceš proste dve autá, chceš jedno racionálne a jedno také, ktoré ľúbiš. Na tým to uvažujem často. Áno, S-Max. A ešte s tým 5-valcom, takým tým kitom. C-Max. Áno. Vitaminový Max. Vieš čo, u mňa by to bolo asi minulogeneračné Ečko All-Terrain. Kľudne, akože ten dieselový alebo hybrid, to by bolo jedno. Bo to je, ja milujem tie mercedesácké interiéry s tými ventilátorikmi topka. A all-terrain, lebo proste môžeš s tým ísť všade, hej, akože viac menej. To je stresný fail, že keď sa bavíme celý čas o tom, že aká je to zbytočnosť, a ty potom all-terrain, lebo... Áno, ale zase ja som človek, ktorý akože bežne chodí, vieš, že ja chodím furt po horách, po kopcoch, vieš, bicykle, snowboardy, rite, pes v kufri. Hej. Hlavne tie rite, tie preferujem. Áno. To znelo pozeránske teplo. Ale, vieš, akože ale nepotrebujem to nutne. Nie som horár, skurvený z Brezna, vieš, aby som akože býval niekde na farme a musel by som tam s tým chodiť. Ale keď jedno auto na všetko, tak akože nech to je kľudne ten all-terrain, ale SUVčku by som nevyhľadával, hlavne pri mojej postave, vieš, že keď akože ma není vidno za tým plátnom. A druhé, ľahká ma poberať 911 určite, možno T-čko, ale som taký, že nešoferoval som posledný Cayman alebo Boxster, ale asi by som uprednostil ten motor v strede. A kľudne GT4 RS asi nie, to je moc akože už okruhové náčinie, ale kľudne GTS-kový Boxster alebo Cayman, také niečo. Akože vyslovene dvojmiestne auto, ten motor v strede je super, ale kľudne aj tá 911, teraz som šoferoval Targu nedávno, tomu trochu ten výkon ešte chýbal, ale tá Targa i možno bola taká pre mňa, že milujem panorámy, kabriolety, zase to kabrio není na nejaké hrotenie, ale asi toto. Cayman a Ečkový all-terrain. OK. Máš auto na všetko. Môžeš tým ťahať, voziť. Ty čo by si bral? Bavorák starý, zhnitý. Hnusný, kečúci. Ako v podstate áno, že jedna tá voľba je E31, to je to staré bavorácké Lambo, vieš, s tým skoseným predkom a vyklapačkami, svetlami. Chuťovkár. To som ešte nemal a strašne sa mi to páči, že to je taká ikona, ale asi by som uprednostnil predtým skôr nejakú Ameriku, že nemal som ešte poriadnu americkú V8. Tak bavíme sa o tom, že ti tie auta ostanú, nie? Že ich budeš meniť o pol roka. No veď práve to je to, takže taký nesplnený sen je možno nejaký Demon alebo niečo také. No, s tým pískaním zvuku na pozadí, topka. Takže v jednoduchosti to a ako Dailina vôbec neviem, akože ja som tak, že tá 65-ka je v pohode pre mňa ako Dailina. S65-ka? E65-ka. Že fakt neviem si predstaviť niečo, s čím by som bol, akože OK, keby mám doma pristaveného toho Demona, asi znesiem cez týždeň aj Passat alebo niečo, hej, že úplne asi by mi to bolo jedno. Sa fiktívne, typicky autičkársky, že keby si mohol hocičo, tak... Keby som mohol hocičo, tak možno Touareg najnovší. Na ňom mi strašne vadí presne to, že to auto je postavené, zvonka vyzerá brutálne dobre, všetko fajn, ale vnútri, keď v tom sedíš, je to Volkswagen. Tak je to extrémny to je Polo. To je, a hlavne, keď máš taký ten šupacou stoličkou, že sa manuálne ešte hýbeš. Tie autá vyzerajú zvonka parádne, ale vnútri to je také, že mňa by to sralo. Preto za mňa to Ečko asi. No, možno keby nejak dlho nad tým rozmýšľam, tak niečomu inému ešte prídem, ale toto je tak naprvo, že na daily OK, Touareg, ten sa mi páči.
Zase SUVčko, celý čas na to nadávame a teraz SUVčko. Presne. A tak dobre sa na tom jazdí. Žiješ na farme, takže máš to ďaleko. Presne tak. Dobre, takže sme zistili čo dneska vlastne, že je to o egu, určite je to o statuse, takže je to o povrchných veciach, ktoré hýbu svetom. Je to o peniazoch. Keď to nie je o peniazoch, tak si kúpiš Arkanu. A mylne si myslíš, že to niekto ocení? Myslíš si, že dúfaš, že sused je blbý a nevie, že to je Renault? Áno, keď asi, to hej. vidí pred Že domom. pravdepodobne bývaš do izbáku, keď si kúpiš Arkanu. Zistili sme, že vďaka egu a statusu nám zmizli sedany, čiže teraz si nemáš čo kúpiť, keď chceš najlepšie auto, čo vlastne je sedan, však tuhosť a tichosť. Tiež kvôli tomu umierajú hatchbacky. Do 5 rokov sa vozíme len na SUVčkách. A do 6 na Sangyongoch. Inak to je tiež dobrá téma, že čínske auta nás to asi zjedia všetkých, lebo úplne. Robili sme si rič pred 15 rokmi z Koreje a teraz kámo, sítka sa vyrába 7 rokov, aktuálna generácia, Ford je špičková. Stojí pár korún, brutálny podvozok a všetko. No. Takže tak, no. Dobre, nemáme si k tomuto ešte viac povedať. Asi by sme určite ešte mali, ale nebudeme to naťahovať ďalej. Kupujte si všetci, prosím vás, 600 koňové SUVčka, jazdite s tým po Eurovej, zavadzajte, naučte sa predtým s tým parkovať, páni a dámy, no a ja budem rád, keď si nás pustíte opätovne, si nás zaladíte na vašich Bluetooth transmiteroch, lebo polovica našeho poslucháčstva asi nemá ani Bluetooth ešte v aute, takže AV Bluetooth transmitre a frekvencia. Tak 87,4, či jak to je, a počujeme sa pri ďalšej časti. Čaute. Čau.